Dobrý deň, vítajte pri ďalšej videorecenzii PC Revy. Opäť tu máme niečo špeciálne, ide o multimediálny reproduktor, ktorý je narazovzdorný aj vodeodolný. Poďme sa teda pozrieť na to, čo tento reproduktor umožňuje. Rozhodli sme sa otestovať reproduktor Logitech UE Boom, čiže značky Unlimited Ears pod krídlami Logitechu. Reproduktor je špeciálny najmä tým, že je vodeodolný a narazovzdorný. Má však niekoľko ďalších špecialít, ktoré sú akýmsi primárnym prvkom tejto značky. Takže v prvom rade môžeme hneď spomenúť, hoci teda máme len jeden reproduktor, je možné opäť ako pri verzii Mini Boom, ktorú sme v minulosti testovali, spojiť dva reproduktory. Cez smartfón si potom určíme, že či majú hrať v stereo režime, alebo majú hrať jednak jednej, s tým, že teda každý hrá to samé. Reproduktor podporuje párovanie cez Bluetooth, zjednodušenie je cez NFC, ktoré sa nachádza niekde v tej pogumovanej časti. A veľké tlačidlá plus a mínus na ovládanie hlasitosti. Takou zaujímavosťou je, že ak ich stlačíme obe naraz, tak nám reproduktor oznámi zostávajúcu kapacitu akumulátora. A podľa toho, ako sme ho nastavili v softvéri v smartfóne, tak taký jazyk sa použije. Čeština alebo slovenčina chýba, vystačíme si s angličtinou. Na hornej strane je tlačidlo na zapnutie, nechýba párovacie tlačidlo Bluetooth. Reproduktor sa dá použiť aj ako handsfree, takže môžete ho používať na prehrávanie hudby aj na telefonovanie. Mikrofón sa nám nepodarilo objaviť, každopádne niekde tu bude. Spodná strana je nemenej zaujímavá. Čo sa týka prvkov, tak je to dosť netradičný reproduktor. Po odkrútení krytu, ktorý vlastne zabezpečuje aj vodeodolnosť pri konektoroch, sa objavia tri vlastne konektory. Čiže prvý je micro USB, ktorým sa teda aktualizuje software priamo v reproduktoru, pretože toto je reprák, ktorý má aktualizovateľný software priamo v sebe. V balení teda nechýba micro USB kábel aj s kompaktnou nabíjačkou na nabíjanie. Súčasťou balenia je ešte aj skladací americký konektor, čo je tiež taká netradičná vlastnosť. Ďalej je tu skrutka na pripojenie k statívu, takže jednoducho, ak chceme robiť nejakú muziku niekde, tak ho pripevníme k statívu a máme ho vlastne vo výške, v ktorej požadujeme. Ďalej potom je tu prepojenie cez AUX konektor. Po zvukovej stránke hodnotíme reproduktor ako podarený. Sústreduje sa hlavne na to, aby poskytol veľmi dobré ozvučenie vo vonkajšom prostredí. Vlastne na to je aj primárne určený. Bolo by trošku škoda mať ho len vo vnútri, keďže ho môžete umyť vo vode a použiť pritom napríklad aj mydlo. Ten zvuk je pomerne hlasitý, čo sa týka výkonu, ten výrobca neprezradil, každopádne ozvučí aj väčšiu miestnosť, nehovoriac o tom, ak ich spárujete medzi sebou, teda s dvoma rovnakými reproduktormi UE Boom. Čo sa týka ďalších oblastí zvuku, tak mierne zanikajú basy, predsa len je to taký krikluň, takže si kladie za cieľ viac ozvučiť priestor, ako poskytnúť nejaký basový základ. Samozrejme, nedá sa povedať, že by sa basy kompletne strácali. Jednoducho je to orientácia viac na výšky a na stredy. Skúšali sme prehrávať rôznu muziku, hodí sa na rôzne štýly. Samozrejme je určený na také tie mainstreamové štýly, rock, pop, pokojne, ale aj nejaký jazzik, nie je s tým žiaden problém. Takže čo sa týka tohto reproduktoru, jeho cena nie je malá, cena okolo 200 eur, ale priamo korešponduje teda s tým, že je odolný a na svoje malé telo hrá veľmi dobre, veľmi hlasito a výborne sa používa.